Spoločnosť Fortaco zorganizovala 3. júla v areáli svojej prevádzky v Holíči podujatie pod názvom Family Day. Zamestnanci a ich rodinní príslušníci sa mohli spoločne zabaviť a využiť príležitosť bližšie spoznať prostredie, v ktorom pracujú ich najbližší. Firma Fortaco sa rozhodla zorganizovať vlastne Family Day, jak sme nazvali toto setkání, pri príležitosti vlastne setkání sa s rodinnými príslušníky našich zamestnancov, tak aby sme sa teda poznali mimo pracovní život a proste užili si jeden spoločný den a proste samozrejme rodinní príslušníci mali príležitosť také zistiť, jak sa ve firme pracuje, jaké sú vztahy, jaká je kultúra a vôbec o čem Fortaco je. Už pred poludním sa areál oddychovej zóny postupne začal zaplňať návštevníkmi všetkých vekových kategórií. Vítala ich tu moderátorka Lenka Debnárová a s úvodným príhovorom aj samotný riaditeľ spoločnosti. Medzi prítomnými zvlášť privítal primátora mesta Zdenka Čambala, ktorý prijal pozvanie aj so svojím zástupcom Rastislavom Caletkom. Family Day ponúkol počas celého dňa množstvo zábavy, hier a dobrej nálady. Užívali si to nielen dospelí, ale najmä ich deti, na ktoré čakalo viacero lákadiel. Maxi šípky s hádzaním na megaterč, ruské kolky i atraktívny silomer, nafukovací hrad a trampolíny. Zábavu poskytlo aj maľovanie kovových dekorácií, maľovanie na papier pastelkami či fúkacími fixami a do tretice aj maľovanie na tvár. V slnkom zaliatom popoludní prišlo vhod chladivé osvieženie, ale tiež ďalšie občerstvenie. Zvlášť pre dospelých bola určená súťaž vo varení gulášu, do ktorej sa zapojili 4 súťažné týmy. O ďalšie spríjemnenie sa postarali netradičné zábavné súťaže pre deti i dospelých. Podujatie vyvrcholilo vo večerných hodinách voľnou zábavou pri pesničkách s DJom. Je to první setkání, tento rok je vlastně první a využili jsme vlastně toto setkání k příležitosti otevření relaxační zóny, kterou jsme vlastně vybudovali tady na našem dvorku, tak jak jsme interně nazývali tento prostor, takže je to otevření i relaxační zóny pro naše pracovníky. Příležitost k návštěvě areálu a výrobné prevádzky v Holíči ponúkne spoločnosť Fortaco v tomto roku ešte raz. V niektorom z jesenných mesiacov plánuje zorganizovať Deň otvorených dverí, na ktorý pozve aj záujemcov z radov širokej verejnosti.